Krásny deň vám želá vešteleniu Verony. Poďme si pozrieť mesiac august a anielská rada na váš problém, čo vás bude ťažiť v tomto mesiaci. Celý august nepôjdu videá a nepôjdu do 15.9., takže ani v septembri. Až po 15., to znamená 16., ak je pracovný deň, tak vtedy pôjde. Vodnár. Poďme pozrieť, čo bude august. Dávajte si pozor na lomené zdravie. Zdravie, ktoré vás môže položiť do postele a ani náhodou vás nepoteší. Tiež tu budete riešiť niečo s úradmi, s právnikmi, niečo, čo vás ako keby oberalo o energiu a máte mať oči otvorené, lebo je tu pre vás strata pri peniazoch. Veľmi dobrý mesiac na lásku, hlavne pri nezadaných vodnárov. Čo vám odkazujú anieli, čo na problém, ktorý vás bude trápiť tento mesiac, je, že čaká vás niečo lepšie. Takže netrápte sa, keď vám niečo nevyjde. Ryby, poďme pozrieť august. Budete ako na hojdačke, máte si dať pozor na nejakú ženu, ktorá sa dokáže na vás suverene drzo usmievať a je falošná. Takže ak vám niečo nevyjde, tak porozmýšľajte, s kým ste čo preberali. Tiež tu budete niečo preberať, niečo so staršou ženou, kde sa máte naučiť prepočuť ju jedným uchom, druhým von, lebo veci aj tak nezmeníte. Takže netrápiť sa kvôli tomu. No a ešte, kto nestihol dovolenku, budete uvažovať nad lacnou dovolenkou, čo sa vám aj podarí. Neuvažujte, choďte. Čo vám odkazujú anieli na váš problém? Jednajte, nečakajte. Celý mesiac presne, treba zahorúca. Barán, poďme sa pozrieť. Budete riešiť zdravie niekoho v rodine, je to nejaký muž. Je tu ako keby dlhodobá PNK, ale zvládne to. Tiež tu budete niečo riešiť ohľadom nehnuteľnosti, kde budete očakávať správu a nepôjde to, ako by ste chceli. A ide vám nečakaný výdaj, s ktorým nerátate a ten vás troška zaskočí. Budete z toho taký troška smutný a pozor, samozrejme už sa ide aj pomaly riešiť škola. Budete riešiť tu aj peniaze a stále celý mesiac len peniaze. Skúste sa na to pozrieť úplne ináč a prestaňte. Čo vám odkazujú presne anieli? Máte myslieť pozitívne. Ak vás budú bolieť kríže, tak viete prečo, lebo riešite peniaze. Bík, bíci, poďme sa pozrieť. Zlodej pri vás, nepriateľ číha. Dávajte pozor, ide vám tu správa, ktorá vás vôbec nepoteší. Takže ak aj cestujete na dovolenku, niekde idete, pozor na doklady peňaženka, na veci. Budete tu niečo riešiť s nejakou ženou, kde vypočuť, nedať sa stiahnuť do hádky, lebo na to doplatíte. A celkovo si máte dať pozor tento mesiac na ženské pokolenia, lebo je tu pre vás faloš, pretvárka, zrada, bodnutie do chrbta. A nedajte sa zahnať do kúta. Čo vám odkazujú anieli na problém, ktorý budete riešiť tento mesiac, že až od dneška za rok bude ideálny čas, aby ste to vyriešili. Takže nemíňajte energiu. Blíženci, poďme sa pozrieť. Budete niečo riešiť v inom meste, ako ste. Tu párkrát pôjdete a nevyriešite to, takže hľadajte iné možnosti, nečakajte. Ide vám tu veselosť, radosť pre peniaze, dokonca až dve sumy. Takže blíženci, skúste si kúpiť žreb a je tu taká veselosť, radosť a tým pádom nezadaní blíženci, ide vám tu aj láska, s ktorou si pritiahnete financie a budete tu mať takú veselosť, radosť. Ale pozor, ako s nimi naložíte, lebo veľmi rýchlo môžete prísť s peniazom, ale ešte rýchlejšie môžete ho neprísť. Takže buďte obozretní a hlavne pozor aj komu požičiate, lebo sa môžete s nimi rozlúčiť. A keď budete niečo kúpovať, čo nie je nové, preveriť, lebo je tu pre vás strata. Čo vám odkazujú anjeli? Radia vám, že máte počúvať svoju intuíciu a hlavne tento mesiac bude pre vás veľmi dôležitá. Rak, poďme sa pozrieť na august. Budete preratávať, kalkulovať peniaze, chýbajú vám. Samozrejme ide školské obdobie, takže tu všetky peniaze ako keby išli tam.
Je tu, že niekde cestujete, kde sa láska utuží, prežijete také pekné obdobie, tak ešte možno dovolenka. Nezadaný rád si máte tu krásne obdobie na lásku, takže môžete niekoho stretnúť. A nesnažte sa riešiť stále peniaze, nechajte to voľne plynúť. A pozor na dve ženy, ktoré sa ukazujú ako zlodejky, že vás môžu o niečo obrať. Hlavne o taký pokoj. Takže nechať sa, hej, počúvať tiež svoje vnútro a nechajte všetko voľne plynúť. Čo vám odkazujú karty? Že máte vydržať ešte tento mesiac a idú vám veľké šťastné zmeny. Takže aj problémy, čo budete riešiť, všetko sa zmení k dobrému. Nebojte sa. Lev, levice, poďme sa pozrieť na tento mesiac, august. Ide vám tu troška nejaký nedoplatok, s ktorým nerátate. Pozor, komu požičiate peniaze, hlavne zalúbený. Pozor, čo s nimi spravíte, lebo je tu pre vás strata. Budete riešiť zdravie nejakej staršej ženy v rodine. Je tu aj možný pobyt v nemocnici. No a niečo sa vám tu aj podarí, čo vám vyčarí úsmev na perách a je to, ak plánujete kúpiť nehnuteľnosť, rekonštrukciu, tak je tu pre vás úspech, šťastie, kde nezadané môžete začať, hej, si plánovať s láskou, ktorá je v ceste, nový začiatok, novú etapu, alebo nezadaný. Čo vám odkazujú anjeli? Všetko si máte tento mesiac veľmi dobre premyslieť, pozrieť sa na to aj od konca a nerobiť rýchle závery. Poďme sa pozrieť na panny, aký bude august panny. Nepokoj v práci, únava, vyčerpanosť. Aj panny, ktoré hľadáte prácu, tak není tu úspech, ako keby ste stagnovali. Prerátavať, kalkulovať peniaze, ale to budeme tento mesiac asi každý, lebo však začína škola. Takže tu budete aj čakať na nejaké peniaze, či prídu a správa nechodí, budete nervózni. No ale máte tu, niečo idete riešiť v inom meste, cestujete tam a tu ako keby ste veľmi to na tom lipli a uvoľnite to. Lebo ako chcete, tak to nepôjde a preto to uvoľnite a vtedy sa to začne hýbať. Nebojte sa, kto si hľadá prácu, aj keď sa to nepodarí tento mesiac, ale úspech sa ukazuje, že v ceste máte a môže to byť kľudne okolo koniec septembra, začiatok októbra. Čo vám odkazujú anielské rady? Ste pripravení na to, čo chcete. Takže vám držím palce a verte tomu, že sa to podarí. Váhy. Poďme sa pozrieť na váhy. Čo bude august? Váhy. Správa, ktorú čakáte, nechodí. Správa, nervozita. Veľa premýšľate, analyzujete, rozoberáte a presne, keď to vypustíte, prestanete sa tým zaoberať. Správa príde a poteší vás. Niekde cestujete, kde bude troška taká obava, strach, nová práca, kde jednoducho potom sa to zmení k lepšiemu a tešte sa. No a ide vám tu niečo ako dar z nebies. Niečo, čo vás poteší, čo vám priniesie peniaze a nejaký nový začiatok niečoho. Máte sa na čo tešiť. Poďme sa pozrieť, čo vám odkazujú anjeli na váš problém tento mesiac. Položte otázku ešte raz, že vaša situácia sa zlepší, idete do lepšieho obdobia. Škorpióni, poďme sa pozrieť. Vás už dlhšiu dobu škorpióny ťaha niečo dole. Či urobíte tak, alebo tak, aj tak je zle. Takže tu máte byť nad vecou. Prestať to riešiť, nezaoberať sa tým. Jednoducho nechať to voľne plynúť, aj tak to nezmeníte. Budete tu riešiť niečo ohľadom nehnuteľnosti a môže to byť aj nehnuteľnosť o pracovnej oblasti, takže podnikateľky, podnikatelia, niečo, čo chcete, tak sa vám nepodarí, nevyjde to. No a stále ako keby ste sa škorpióni točili dookola. Stále tie isté problémy, stále tie isté veci a nie z toho nejako výjsť. A je to pravda, lebo som škorpiónka a normálne nad tým aj premýšľam, že čo tie karty hovoria a u mňa to sedí. A nevyriešime tento mesiac
Zase nič, čo je nič nové. Čo nám odkazujú anielské rady? Máme presne požiadať pomoc o iných. Strelec. Poďme sa pozrieť na strelcov. Čakáte na nejaké peniaze, peniaze, ktoré prídu, vás potešia. Máte si urobiť radosť, dopriať, čo chcete. Ide vám tu návšteva nejaká žena, pozor, čo budete vravieť, chránte si súkromie. A hlavne sadnite si sami so sebou, zoberte si papier a urobte si také nové priority, čo od života chcem, čo očakávam. Idú vám nové etapy, nové obdobia, ktoré v niektorých veciach, keď vám prídu ponuky, máte hneď chmatnúť, lebo ak budete nad tým premýšľať, alebo že neviem ešte odpoveď, tak vám to ukradnú iní. Čo vám odkazujú anieli, anielské rady na váš problém, úspech, šťastie. Takže nebojte sa ničoho nového, nebojte sa prijať zmeny, ktoré vám idú. No a posledné znamenie, tu máme kozorožec. Dar ako z nebies, ten, kto hľadá lásku, úspech. Ide tu láska, s ktorou si budete tvoriť základ rodiny. Úspech s nehnuteľnosťou, napredovanie, posun a niečo sa vám v tomto mesiaci podarí. Či to je práca, či sú to peniaze, či je niečo, po čom dlhšiu dobu túžite, tak je tu úspech a šťastie a začína vám tu také nové pekné obdobie. Ale pozor, komu čo budete vravieť, aby ten úspech, to šťastie vám závis a neprajníci neprekazili. Peniaze idú, čo potešia a ide vám tu aj správa, že kto plánuje bábetko, tehotenstvo, radosť, úspech, nový začiatok, nová etapa. Držím palce a teším sa s vami. Čo vám odkazujú anielské rady na problém? Všetko, čo budete tento mesiac riešiť, radšej neriešte. Vôbec sa to nepodarí, zbytočne vyhodená energia. Prajem vám krásny celý mesiac, opatrujte sa, ak sa mi podarí, nahrám koncom mesiaca video na september, ale nesľubujem, iba ak sa mi to podarí. Nech sa vám darí, s láskou srdci, Verona.